majú, myslím si, že zaujímavých hráčov aj smerom dopredu. Inocentio chýba a Stanislav Danková má gól! V 7. minúte idú Michalovce do vedenia. Nádherné akrobatické zakončenie Stanislava Danka. Znamená vedenie domácich, tak sme možno Inocentio prechválili až príliš. Prvý gól Stanislava Danka v tejto sezóne po akcii Gina van Kessela. Nešťastný dotyk z loptou aj v podaní Dominika Kružliaka a Stanislav Danko, ktorý posledné dve sezóny strávil v druholigovom Trebišove, si otvára strelecký účet najvyššej futbalovej súťaži v drese Michaloviec. Áno, nádherné zakončenie, efektné, efektívne. Takže naozaj tým svojím aktívnym prístupom, vstupom vlastne do toho zápasu si Michalovce vytvorili druhú, dá sa povedať, že veľkú šancu. A opäť to skúša Matejov, Černek s dobrým prvým dotykom a napokon aj zakončením 2-0, 31. minúta. Čo sa to deje na Sihoti? Skalica vyhráva 2-0. Veľmi krásny futbalový moment a hneď začal, musím veľmi vyzdvihnúť Naďa. Čo urobil, bola veľmi dobre prečítaná situácia. Keď si to pozrieme celé, ako sa to vyskladalo, veľmi podobná situácia, ako padol prvý gól. Počkali si, dobrý nákop. Úžasný prvý dotyk Martina Černeka. To bola naozaj fantastický. Na dva dotyky, takto to, keby to bolo v La Ligue, tak naozaj to opakujú ešte na Vianoce. No, Skalica vyhráva 2-0. Oba góly dali pôvodom krajní obrancovia. Lebo... Mojžišov nákop za seba predĺžil Boďa, ale tu je Bakaľa. Rehák, pozrite sa, ako zariskoval v rozohrávke Ivan Rehák. A vypomstilo sa mu to, pretože v 61. minúte udrel Jan Hladík a Ružomberok vyhráva 1-0. Neuveriteľná situácia, aké sme v podaní Podbrezovej už videli. Podobné chyby robil Richard Ludha v rozohrávke, ale to je tá daň za to, že vždy idete za každú cenu do konštruktívnej rozohrávky. Rehák nebol v ľahkej situácii, pretože tam Hladík k nemu dobiehal a bol relatívne blízko. No a vznikla takáto minela, po ktorej Jan Hladík dáva gól. Alebo záverečných sekúnd Samuel Sula, videli sme, že bol pristúpený. To sú veľmi nepríjemné momenty a Dušan Uhrin ešte si tam organizoval a dával pokyny aj na rozohranie tejto štandardnej situácii. Ďalšie zmetky, žrť Tabatadzeho po zaváhaní aj Matúša Hrušku. Kde zastavený čistým spôsobom Fernand Gure môže trieliť dopredu, sekunduje mu Trusa, ktorý dostal výbornú loptu pred Ľubomíra Belka a Matej Trusa v 77. minúte môže dvíhať ruky nad hlavu, pretože Dunajská Streda ide do vedenia. Vieme, kto bude asi najsmutnejší z tejto akcie. Môžem ťa vyskúšať. Kto stratil loptu? Tuto v strede ihriska Samuel Gidy. A toto je to riziko, ktoré, keď som ho chválil, hra na hrane rizika Gidy. Teraz sa mu to nevyplatilo, pretože Gure mu zobral tú loptu a fantasticky si Trusa zbehol. Gure má tak 80% na tom gole, pretože ho videl v správnej chvíli, mu to dal. Vyzerá, že offside teda nebol. Ešte nekričme hop. A to zakončenie Trusu ako správny útočník. Presne tak. Príliš nápadný pohyb ruky, ale pokračujeme v hre. Pozor na toto nedorozumenie. Michal Ďuriš pôjde sám na Milana Boriana. Ďuriš versus Borian 2-0. Toto sú momenty, pre ktoré má Spartak Trnava vo svojich radoch Michala Ďuriša jeden jediný v 81. minúte. Je z toho druhý gól. Hovorili sme o tom v podstate, že dneska tu veľa maká, robí pre ten tým, ale počká si na nejakú tú svoju situáciu, a ktorú so svojou kvalitou a svojimi skúsenostiami v podstate rozhodne. A videli sme, že ešte si spomalil pri tom zakončení, ale tu vidíme jednoznačne, ako Bajrič ukazuje, že ju má. V podstate absolútne zlá komunikácia medzi v podstate dvoma dôležitými hráčmi, strednými obrancami. A 9. gól Michala Ďuriša a teraz je už Slovan naozaj v problémoch, pretože menej ako 10 minút do konca riadneho hracieho času Spartak Trnava v tomto momente zvýšil svoje vedenie už na 2-0 a prichádza avizované striedanie. Lukáš Paušek opustil hraciu plochu, vybehol na ňu Šarany Zuberu.